Čaute ľudia, ja vás vítam môjho ďalšieho gameplaya, vlastne pardon, prvého. A ideme si zahrať takú hru, ktorá sa volá Forge of Empires. Ktorá tiež zoberieme môjho brata mesiečko, čiže vybereme si odmenu, všetko možné. Len vám chcem ukázať toto mestečko, hej. Aby ste videli Samponi Niklasníko volá, že mi urobí intro, čiže to už bude, čiže už bude mať aj akože intro, chápete, bude mať intro, game side a bude to také coolové celkom, mi som povedal, mu to poradil, najväčší youtuber na svete. Dneska by mal gorký live streamovať, pôjdem ako divák. Uvidíme, pozriem sa, či by som mohol. A ako vidíte, tak ja zatiaľ len si vyberám odmenu. Ešte vám chcem ukázať, že to vypadá dobre. Prečo? Ale prečo aj to nejde dobre? Ale tak na to budem stať. Ideme na body výskumu. To budeme načítať chvíľku. Ešte. A teraz už pozrite naše bodov. A máme to urobiť alebo nie? Ja by som radil, že áno. Dobre, ja to nebudem. Dajme tomu a dajme na ubenie škodcov, ktoré tu už budú. A pozrieme si kráľovská garda, no tak na to si budeme setriť a ideme k jeho kamarátom, čiže mač Jancho, Ace, Belius, Solosus, no, idem sa povedať. Idem sa povedať, ako nestane. Pretože on už je v ránu, nevie, tak zopalaný niečo. Toto. Dobre, takže prečo tu nie je? Spáčila sa to tam. Je tu, čiže ideme tam, na mestečko sa pozrieť. To je lepší ako. Ale zakolajme ho niečo, čo to je, že na tú lajku. Aj dobre. A ja neviem prečo. Ešte si ideme. Dobre, či späť do mesta ideme. Pozrite toto, či tam. To je veľké, to je strašne dobré, mi to tak páči. Lenže keď bolo vianočná, tak sme to vôbec nevyhrali, čiže toto bude asi z tohto videa konec. Ešte vám chcem ukázať, že prichádza nová aktualizácia, tu bude Columbus, ktorú znovu objavuje Ameriku. Máte, že už pridali aj do androidov. Hrdinský príbeh Andbarovi, ak si vypočujete celý príbeh, ak splníte všetkých 10 úloh, dožite exkluzívnu. A presne na to jeden týždeň a v podstate ešte som hovoril, že dostanete exkluzívnu. Dáme jednu takú budovu, ktorú nebudeme vyberať, dáme to pražiarnkári. Čiže pozrite na to. Možno 5 za 4 hodiny dali. Lepšie na to. Stavuje v prášku, čiže to dalo sa mi tak za cena výstavby
nie je dosť drahé, ale 3x3 zabera a 13 minút. Či 13 hodín. Toto je z tohto videa konec a čaute ľudia. Hlavne sa nezabite.